mňa zaujíma, čo budeme vyberať, kde to budeme vyberať, za koľko to budeme vyberať. No, budeme hľadať nejaký ideálne, minimálne trojizbový byt. Mm-hmm. A lokalitu sme si vybrali Trenčín. Výborne. Teraz ma zaujíma už len cena. Finančný limit máme 160 tisíc a nerad by sme ho už prekročili, takže beriem to tak, že aj s tou rekonštrukciou prípadnou by sme sa mali do toho zmestiť. Premiérové nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.